Viete, jeden misionár sa dostal do džungle a naraz vyšiel mu oproti levu. A čo mohol robiť chudák, nemal žiadnu zbraň, tak sa zložil si ruky a hovorí, Pane Bože, pomôž mi v tejto chvíli. A keď otvoril oči, vidí, že aj lev má zložené ruky. A lev sa modlil, príď Ježiši, drahý hosti, požehnaj, čo si dal z milosti. Amen. Ty nemôžeš sa trápiť v tých problémoch života. Ty musíš vedieť, že Boh má s tebou plány. Že On, keď dá tie ťažkosti života, keď ti postaví do cesty tie vlny, keď ti postaví do cesty toho leva, On má aj ten spôsob, ako tohoto leva odstrániť. Lebo zvíťazil lev z pokolenia Júdovho. Haleluja! To je Pán, to je náš Pán a Spasiteľ Ježiš Kristus. Moji drahí, keby to nebola pravda, ja by som tu nestál pred vami. Bol čas, keď mi pištol bola na hrudi. Bol čas, keď som mal nôž na chrbte. A viem vám povedať, že do hodiny aj jeden, aj druhý človek patril Pánu Ježišovi. Halleluja. To sú Božie cesty. Boh má východisko. Taká vlna. A ja som len Ježiša. Vieš, keď ty budeš v tej vlne hľadať tú cestu, lebo hovorí, ja som. Keď ho prišiel tam tým ľuďom, ktorí tam na tej lodi boli zmietaní a borili sa, on hovorí, ja som. Ja nie som žiadna obluda. Ja som. Ja som tá cesta. Ja som tá pravda. Ja som ten život. Ja som skriesenie život. Neboj sa ani smrti. Aj cez túto dolinu musíš prejsť. Musíš prejsť aj cez Jordán, aby si prišiel do tej zasľúbenej zeme. Neboj sa. Ja som. Nebojte sa. A potom on vstúpil do loďky. Blahoslavený ten, ktorého loďke je Pán Ježiš. Vstúpil už Pán Ježiš do tvojej loďky života. Alebo stále sa bojíš. Trošku ti poškrabe hrdlo. Joj, pán doktor, katastrofa. Ako keby pán doktor bol spasiteľ. Ty máš inde spasiteľa. Ty máš Pána Ježiša Krista spasiteľa. Poviete, no a tak ťa prečo zobrala minulé sanitka z Vendrine do Tšinca? Viete, nevedeli mi namerať ani zvýšený tlak, lebo som nepadol do paniky. Dali mi prístroje a skúmali, že či mám nejakú špatnú kresbu srdca. Srdce pekne kreslilo, tlak som mal dobrý a tam som bol. A hovoria, no na čo ste prišli? Ale vidíme, že nejaký ste unavení. No hovorím, tak ste prišli na moju diagnózu. My nemusíme byť v zmätku. Viete, keď človek prežije niečo, okamžite padá do paniky. Strach. Okamžite padá do paniky. Ty sa neboj. Nestrachuj sa. Tak to hovorí Pán Ježiš. Neboj sa, len ver. A budeš zachránené, tvoje dieťa. Budeš zachránený. Ten, kto verí. Ten, kto uverí, že Pán Ježiš Kristus je ten. On je ten, ktorý od počiatku povoláva a oslovuje ľudí. On oslovil aj Mojžiša a hovorí, ja som, ktorý som. A potom Pánu Ježišovi Kristovi pokračuje, ja som tá cesta, ja som tá pravda, ja som ten život. Upokoj sa. Chceš, aby Pán Ježiš vstúpil do loďky tvojho života? Mladí moji, drahí, mládežníci. Ja som mal 15 rokov, keď Pán Ježiš zaklopal na moje depresívne srdce. Som plný bol strachov a depresí a mal som pocit, že nie som schopný samostatného života. A Pán Ježiš mi povedal, ja som zomrel za teba. Ja som zaplatil za teba. Zaplatil som za tvoje hriechy. Zaplatil som za každé tvoje poblúdenie. Ja som, neboj sa. A ja som otvoril svoje srdce a on vstúpil do loďky mojho života ako 15-ročný depresívny, zajakávaný chlapec. Pán Ježiš vstúpil do mojho života, uzdravil moju psychiku, uzdravil moje srdce
a požehnal môj život. Pozrite, šedivými vlasmi svedčím vám, že ten život bol nádherný. Daroval mi nádhernú ženu, daroval mi nádherné deti a Pán Boh dodnes zachoval môj život. On bol so mnou. On povedal, ja som vstúpil do loďky mojho života. A ja bezpečne sa plavím na druhú stranu. Už tak cítim, že som veľmi blízko. Teším sa na to stretnutie s Pánom. Berem na seba svoj kríž. Každý deň. Berem na seba to pohanenie. A to je dobré. Lebo keď prídem tam, on, náš Pán, zobere ten kríž z mojho pleca a dá na moju hlavu korunu. Korunu víťazov. Aj na tvoju hlavu dá. Aj na tvoju hlavu dá. Lebo ťa miluje. Miluje ťa tvoj Boh.